Je puštěná elektrika, Rudo? Je puštěná elektrika? No ne, nemá význam. Nemá význam? Ja najprv to musím obísť. Tam sú tie spodné pásky normálne v snehu. Tak já to jdu oprášit, jo? Takže se do té doby teda neposeru. Pozri na tých žrebcov. Ale aj to treba prejsť tak do oraní dokola. No já vím. Jaj, maminka, nádhera, jak sa mi postavila do objektívu. Môžeš im už dať ceno, keď chceš, zlato. Že už im môžeš dať ceno.